Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. Chatboty poháňané umelou inteligenciou menia hru. Tým, že ponúkajú personalizované odporúčania kvetov, automatizujú objednávky a poskytujú podporu 24/7, robia proces doručovania kvetov rýchlejším, jednoduchším a efektívnejším. Tu je, ako chatboty od Crowdy pomáhajú kvetinovým doručovacím firmám rásť. 1. Podpora viacerých jazykov pre globálnych zákazníkov. 2. Bezproblémové platby a sledovanie objednávok. 3. Personalizované ponuky a zľavy. 4. Znížené náklady na personál a zvýšené príjmy. Chatboty nielen zvyšujú spokojnosť zákazníkov, ale aj zjednodušujú operácie, zefektívňujú logistiku a zvyšujú predaj počas vrcholových sezón. S umelou inteligenciou na čele vyzerá budúcnosť rýchleho doručovania kvetov jasnejšie ako kedykoľvek predtým. Kontaktujte Crowdy.ai, aby ste implementovali naše riešenie do vášho podnikania súvisiaceho s kvetmi.